Počas necelých 2 minút sa vám pokúsime vysvetliť, ako funguje firma Logical. Za normálnych okolností obyčajná vec. Na jednej strane predávajúci a na druhej strane kupujúci. Všetko je v poriadku až do určitej doby, pokiaľ nenastane problém. Napríklad, kupujúci nezaplatí. Všetko odrazu vyzerá úplne inak. Z predávajúceho sa mávnutím prútika stáva netrpezlivý veriteľ a z kupujúceho dlžník. A začína boj. Veriteľ sa snaží dlžníka kontaktovať telefonicky, doporúčenými listami, ale keď čas beží a nič sa nedeje, začína hľadať ďalšie riešenie. Niektoré určite nie sú legálne, ale bohužiaľ i k takým občas dochádza. Ďalším riešením je exekúcia. To je síce legálny spôsob, ale ani ten nie je pre dlžníka príjemný. Môže kľudne prísť o všetok svoj majetok. A potom je tu spôsob, ktorý prinášame my, Logical. Vstupujeme do situácie a snažíme sa dlžníkovi pomôcť. Na dlžníka pozeráme ako na človeka v núdzi a snažíme sa nájsť riešenie, ktoré mu z jeho situácie pomôže. Spoločne vytvoríme splátkový kalendár, ktorý berie ohľad na vašu finančnú situáciu. Keď prestanete strkať hlavu do piesku, vaša nepríjemná súčasná situácia sa môže veľmi rýchlo zmeniť. Preto s nami komunikujte a spoločne určite nájdeme cestu, ako zabrániť vašej exekúcii. Keď vás naši operátori kontaktujú, nemusíte sa vôbec ničoho obávať a kľudne s nimi komunikujte. Pokiaľ chcete, aby sme vám zavolali my, nemusíte utrácať svoje peniaze. Stačí poslať SMS-ku v tvare Volajte na číslo +421 903 883 111 a niektorý z našich operátorov sa vám automaticky ozve sám na vaše telefónne číslo a začne s vami spolupracovať.